James. Prosím, pane. Už sa vrátil môj bumerang? Ľutujem, pane, ešte ho nevidím. James, ty nezabalzamovaný vodca proletariátu. Ja sa ťa nepýtam, či ho vidíš, ale či sa už vrátil. Ja už rozumiem, pane, ale žiaľ, váš bumerang ešte neprišiel. A čakáme ho z dobrej strany, James? No, áno, pane, vždy sa radši vracať z tejto strany, bez ohľadu na to, kde ho hodíte. Je to nuda takto čakať, James. Keby aspoň prišlo zemetrasenie, aby som sa mal na čo dívať. Zemetrasenie neprišlo, pane, ale za to prišiel dopis od kráľovnej. Od našej Alžbety? Áno, pane, inú zatiaľ nemáme. Tak to prečítaj, James. Áno. Som zvedavý, čo zase odo mňa chce tá bledá vosková figurína. Ako rozkážete, pane? Pane. Áno. Myslím, že došlo k najhoršiemu. Kráľovna chce, aby ste išli na Slovensko. Na Slovensko? A to je čo? Nový klub? Nie, pane, to je taký nový štátik. Pri Viedni doľava, pane. A tam už nie je Uhorsko? Nie, pane, teraz je to Slovensko. A niekde tam dokonca žijú aj naozajstní Slováci. A na čo tam mám vlastne ísť, James? Nedávno im tam premiér zvolil prezidenta, pane. Kráľovna chce, aby ste mu išli zablahoželať. Komu? Premiérovi? Nie, pane. Prezidentovi. Volá sa Michal, pane. Tak teda Michael. Ako Jackson, poznám. A kráľovna ďalej píše, aby ste sa slušne obliekli, pane. James. Áno, pane. Ty ukrajinská videohra bez ovládania. A prečo mi to píše? No, neviem, pane, možno sa jej nepáčilo, že ste na posledný kráľovský ples prišli iba v cylindri, pane. No a? Veď bolo teplo. A čo také si mám obliec, James? Na také príležitosti sa najlepšie hodí frak, pane, ale posledný frak vo vašej rodine mal strýko Albert a ten je už 9 rokov v truhle, pane. Ale nehovor, James. To už je 9 rokov, ako sme ho tam dali. A pamätáš sa, ako sa mu tam nechcelo ísť? Áno, pane. Buchotal tam najmenej 4 noci. Tým si zvykol. A čo keby som sa obliekol po slovensky, James? Aby som si hneď získal. Rozumieš? Počúvaj. A čo sa nosí na Slovensku, James? Ak dovolíte, prinesem encyklopédiu života, pane. Tam by to malo byť zachytené. Dúfam, že sú tam aj fotografie, James. Vieš, ako nerad pozerám písmena. Áno, tu je to, pane. Všetko o Slovákoch vydané v roku 1990 v Prahe. A hneď na prvej strane je aj fotografia, pane. No, ukáž sa sem, James. No. Áno, prosím, tu. A to je kto? No, nejaký Slovák, pane. Tu píšu, že Jánošik, zbojník, alebo čo. A to sú všetci Slováci takí vykrivení, James? Neviem, pane, ale tu píšu, že vraj tohoto zaveseli na hák. Tak on visí na háku.
Zaujímavý šport. A čo to má na sebe? E tu píšu, pane, že najrozšírenejší odev na Slovensku je kroj. A Slováci vraj žijú v dreveniciach, ktoré si sami stavajú, najčastejšie z dreva, pane. A tamto v ruke, to čo drží? No to je valaška, pane. S tým zabíjajú ovce a medvede. A potom si z toho urobia kroj. James, ty nedoriešená židovská otázka. Hádam si nemyslíš, že teraz pôjdem zabíjať medvede, aby som sa mohol oblieť. Nie, pane, môžeme zahlušiť nejakú ovcu alebo koňa. James, a ten kroj je prečo taký krátky? No tu píšu, že je to vzor detvanec, pane, takzvaný holý pupok. Holý pupok? To by nemuselo byť zlé, James. Do rána mi taký urobíš. A nezabudni mi pribaliť aj tie bodkované podkolienky. Mám ich rád. Áno, pane. A želáte si klobúk? Alebo pôjdete učesané ako depešák? No, ešte neviem. Ale možno si zoberiem čelenku. No, a tu je veľmi zaujímavá informácia, pane. 80% obyvateľov Slovenska vraj najmenej 7-krát do týždňa pije alkohol. Tu píšu vraj domácu pálenku. Tuhvo. Tuhvo? Nepoznám. A zvyšných 20% sú abstinenti? Nie, pane. Deti do 3 rokov. Zaujímavá krajina, James. Myslím, že tam pôjdem. A toto bolo čo, James? Vrátil sa váš bumerang, pane. Nepomohlo ani zatvorené okno. Zdá sa, že sa vám to nikdy nepodarí zahodiť o tak, aby sa už nikdy nevrátil. James? Prosím, pane. Dostal som nápad. Blahoželám, pane. Mám to i zapísať do rodinej kroniky. Nemusíš. Aj tak je prázdna. Na Slovensko pôjdeš aj ty, James. Urobím ti kroj. Ja budem mať holý pupok a ty budeš mať to isté vzadu. Rozumiem, pane. Chcete si získať Slovákov, aby som sa od nich veľmi nelíšil. Správne, James. A vezmeme so sebou aj tento sprostý bumerang. Na Slovensku ho zahodíš. Ale to ti hovorím, James. Ak sa táto zakrivená bakuľa vráti, Slovensko bude mať druhého Janošika.